ľudia, ja som tu späť. No a dneska je tu extrémna horúčava. Skúste si tipnúť, koľko je stupňov. Máte na to 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1, odhalenie. Je tu 43 stupňov. Áno, je tu 43 stupňov. Je to presné, odráža sa to z balkónu. Je 15:52 a pozrite, tu je outdoor 43 stupňov. A vnútri je 26, to nie je nič hrozné. Akože toto je extrém. Ja som prišiel na balkón, akože toto je extrém. To je, keby som teraz mal ísť akože do parku alebo niekde, no tak akože ja to neprežijem. Si vole. Toto som ešte nezažil. Ty vole. Chudáci tí ľudia tam. No dobre, tak čaute ľudia, dajte like a odber. Blížime sa k 20 odoberateľom a čau.